Už štvrtýkrát vyhlásilo informačné centrum Europe Direct súťaž s cieľom získať motív na vreckový kalendárik. Súťažné výkresy posielali deti od októbra minulého roku. Do výtvarnej súťaže sa zapojilo 31 škôl, či už materských, základných alebo umeleckých z celého Slovenska. Porota vybrala z 200 výkresov 11 najlepších, ktoré ocenila. Vernisáž výstavy a oceňovanie sa konalo v stredu 23. januára v priestoroch Europe Direct centra. Boli to také nápadité, kreatívne práce a také pohľady detí, že ako by tú Európu chceli mať v roku 2013. Motívy na tému, aká bude Európa v roku 2013, boli rôzne. Deti väčšinou tam prevládali také tie rodinné, také veselé, radostné, že tam bol mamička, otecko, dieťatko, väčšinou aj s nejakým zvieratkom. Ja som nakreslila, že jak tam držím psíka a vedľa mňa je kamarátka, ktorá líže zmrzlinu. Ako som na houpačke, ako sa houpem. Svoje víťazstvo z tenisu. A čo ťa viac baví, tenis alebo kreslenie? Aj. Okrem cien, ktoré víťazky získali, z výstavy vzišli i 3 vreckové kalendáriky s motívom, ktoré dievčatá nakreslili. 3 hlavné ceny, ktoré získali, vlastne vyhrali víťazný motív na návrh nášho kalendárika, tak budú putovať po Slovensku a po Európe a budú slúžiť ako prezentačný materiál Europe Direct centra. Na to, ako vidia Európu tí najmenší, sa môžete prísť pozrieť do informačného centra Europe Direct na Mestskom úrade do 1. marca 2013.